Prvé zastavenie, Pán Ježiš odsúdený na smrť, kláňame sa Ti, Kriste, a dobrodošlíme Si, lebo Si svätým krížom svojim svet vykúpil. Rozímaj, ako Pilát na smrť posúdil Krista, ktorý privetivo prijíma výrok smrti, aby od nás postranil výrok večného zatratenia. Láskavý Ježišu, ktorý si z lásky ku mne postúpil bolestnú a potupnú smrť na kríži, aby som svoje hriechy, príčinu tvojej smrti opravdivo poznal, zo srdca pomiloval a tak od večného zatratenia v deň súdny bol oslobodený. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami očist. Ach, jak smutná skužovaná bola matka požehnaná pre Ježiša voľného, pre Ježiša voľného. Druhé zastavenie. Pán Ježiš berie na svoje plecia kríž. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svätým krížom svojim svet vykúpil. Spomni si, ako ochotne kladie Kristus na svoje plecia kríž. Tvojimi hriechmi obňažený, len aby posvetil a polahčil kríže svoje. Slavší Ježišu, ktorý si pre mňa na seba ťažší kríž dal, aby som i ja z lásky k Tebe kríž trápenia prijímal a s poníženým srdcom ako ťarchu svojich hriechov poniesol. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami Božími. Jak truchlila a vyvíjila, keď na kríži uvidela ľudí Syna milého, ľudí Syna milého, ľudí Syna milého. Tretie zastavenie. Pán Ježiš prvýkrát padá pod krížom. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svätým krížom svojim svet vykúpil. Nemilosrdne zbičovaný a trním korunovaný Ježiš je už oslavnutý a v ceste padá na zem pod ťarchou kríža. Nevinný Ježišu, ktorý si ťažký kríž nesol mojich hriechov a pod ním si klesol, hrozne ťa prosím, skrze zásluhy tohto pádu, chraň ma od každého hriešného pádu, aby som novými hriechmi rany tvoje nezväčšoval. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami očisti. Bože, písňo, nie zapadne.
Pani, Ty sa stretáva so svojou matkou. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrovoľne činíme Ti, lebo si svätým krížom svojim svet vykúpil. A rozmýšľaj, ako bolestný cít prenikol srdcom Pani Márie, keď zazrela si nás, svojho Pána a Boha, tak poníženého a potupeného. Ako bolestne sa zahnul si mu v srdce Ježišovo, keď zbadal matku svoju, plnú bolesti a zahnutku. Sladký Ježišu, skrze toto bolestné stretnutie ťa prosím, zapal v srdci mojom opravdivú lásku Tvojej najsvetejšej Matke. A Ty, Matka Božia, vyžadaj mi milosť u svojho Syna, aby v mojom srdci pamiatka Jeho umučenia nikdy nevyhasla. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami očistí si. Ďakujem za stavenie Páne Ježišovi, pomáha Šimonecký. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrovoľne si, lebo si svojim krížom vykúpil. Modlíme sa. Pane Ježišu, Tebe pomohol dnes kríž Šimon, chce, aby sme si my vzájomne pomáhali dnes každodenne krížom. Ukrižované Ježišu, miluj sa nad nami. Vrátime sa na to,